Konečne nie som zlatokopka, ale prísna učiteľka. Teší sa z novej seriálovej úlohy Barbora Švidraňová. Ako prísnu pedagogičku v seriáli Nový život ju mnohí nespoznali. A to pritom nosí svoje vlastné dioptrické okuliare. Napíšeme si sloh. Ale no tak ticho, dobre? Každý na tejto škole ho píše. Ešte vás môžem skúšať z vetných členov, keby ste... Nie! Tak čo, spoznali ste Barboru na prvýkrát? Lebo ja nie. Naozaj? Tak? No teraz nehovorím o tom, ako vyzerá pri rozhovore. Takto totiž vyzerá v muzikáli Snehová kráľovná. Ale o úlohe prísnej učiteľky slovenčiny. Vy by ste Medvecká mohli očistiť zemiače, nie? No to určite. A meso kto kúpi, ha? Viacero ľudí mi povedalo, že ma nespoznalo, čo som prekvapená, lebo ja tam používam svoje vlastné dioptrické okuliare, ktoré bežne nosím aj v normálnom živote. Takže som myslela, že tí ľudia to akože z toho Instagramu, z týchto vecí, kde ma videli na fotkách s okuliarmi, spoznajú, ale nespoznali. No takže na jednej strane sa teším, že to takto je a že viem byť chameleón. Tak úprimne vám poviem, som trochu v šoku. Čo s tým budeme robiť? Sympatická Barbora je z tejto úlohy nadšená a konečne vraj prišla zmena. Mňa teší, že to nie je konečne postava takej tej ľahkovážnej mrchy, ako som alebo zlatokopky, čo som väčšinou zvykla hrávať a už ma to trochu omrzelo a som rada, že mi dali takúto príležitosť. Striktná a prísna učiteľka Helena Medvecká. Povieš nám divákom o nej niečo viac? Ale ono sa časom ukáže, že prečo vlastne a že má za sebou nejaký ten príbeh tá učiteľka a to, že je možno stará dievka hľada lásku a tieto všetky veci, že má to opodstatnenie tá frustrácia. A vie si vôbec Barbora predstaviť, že by herectvo a spev vymenila za povolanie učiteľky? Ježiš, neviem si predstaviť, že by som bola učiteľkou vôbec. Ja si myslím, že dnešné deti sú veľmi divoké, nie také, ako sme boli my, že my sme mali trochu viacej rešpektu. Erika Barkolová, Televízia Joj.